No, takže budeme pokračovať ďalej. A my sme sa naposledy rozprávali o zabudovaných konštantách. A predstavte si nejakú vytvorenú premenu, ktorá obsahuje napríklad nejaké hodnoty, ktoré bežne často používate pri vyhodnocovaní, pri spracovaní údajov. Ukázal som názornú ukážku pre mesiace, pre písmená. A na konci tu privolá tá otázočka, že ako vyberem nejaký konkrétny mesiac, alebo by som potreboval výber. Odborne sa tomu nadáva slicing, alebo v skratke výber dát. My sa o tom budeme rozprávať intenzívnejšie pri manipulácii s dátami, hlavne keď už tam budeme vedieť, čo sú vektory, ako sa používajú. Ale môžeme si aspoň teda názorne už predstaviť ten slicing v tomto okamihu. Dá sa používať tzv. Python way, to znamená pythonský spôsob pre výber dát, ale dá aspoň R-kový cez tie vektory, ktoré sa naučíme. Takže kľudne si môžeme ukázať takéto príkladíky, že keď dáte napríklad ten month abbreviation, to znamená skrátený názov mesiac a dáte jednotku, tak to vyberie rovno prvý mesiac a to je január. Toto je ako keby taký že štandardný prístup, ktorý sa používa v programovacích jazykoch, ale pozor, v Pythone použijeme indexy, to znamená, ideme od nuly, tu nás sa bavíme o pozíciách, to znamená, normálne, keď máte poradové číslo, Takže môžeme si to názorne demonstrovať. Takže tu, kde sme tie mali napríklad tie príslušné mesiace. Takže sme naspäť v prostredí dataloru a našou úlohou je ukázať si aspoň nejaký zásad, základný slicing. Slicing teda znamená, že pracujem s výberom dát. A ja keby ste niečo orezávali, hej, že vyberali z toho. Tak dáme režim celé obrazovky. Zoberme napríklad ten month treba si dávať pozor na to, že nie je to množné číslo, lebo to je aj funkcia, ktorá sa dá použiť, čiže má no to. A teraz, a vy keby ste vybrali napríklad ten príslušnú tu podčas na name, tak ešte raz vieme, že toto nám vráti celý v skratke list, to znamená zoznam so s mesiacmi. Ak dáte hranaté zátvorky, hranaté zátvorky sa používajú na to, ak pristupujem k nejakému konkrétnej položke, tzv. itemu toho nášho zoznamu tej našej príslušnej štruktúry. To znamená, keď si sem dáte jednotku, skutočne vyberete január. Pozor, keď tam dáte nulu, tak všimnite si, čo sa stalo. Nič sa mi nezobrazilo, neskončí to ani chybou. Keby ste sa napísali minus jednotku, všimnite si, čo sa stane. Ja som ten zoznam otočil. My sme mali v Pythone, kto bol na kurze, že dajú sa použiť záporné hodnoty a chcem ísť od konca, alebo viem to použiť ako v skratke otočenie, ako reverse. Takže dá sa použiť aj záporná hodnota na otočenie. Akorát vidíte, že tu na teraz nie je ako keby ten január. Ak tam necháte takto minusko, dostaneme chybu. Ide o to, že vy s tým slicingom viete robiť celkom zaujímavé veci. Prvý, prvá taká dôležitá informácia, skutočnosť je, že keď chcete jednu hodnotu, prvú, napíšete presne tú hodnotu, ktorá reprezentuje prvú položku, čiže to nie sú indexy, to sú itemy položky. Teraz, čo keby som chcel január až napríklad máj, hej, máj, lásky čas, ktorý som sa narodil, tak všimnite si, keď napíšeme 1.2.5, toto je spôsob, ktorý môžete vyberať, takže to, čo teraz ukazujem, je tzv. slicing, takzvaný Python way. Ale zase aj v, v bešoch sa to dá robiť. Takže toto je ešte raz, všimnite si od 1 po 5, podotýkam, toto je inkluzívne. Inkluzívne znamená vrátanie hraníc. Vy už viete aj z toho Pythonu, že v Pythone to není inkluzívne. Zľava je to inkluzívne, sprava je to exkluzívne. Keď ste sa učili nejakú teóriu množina, ste tam tie plné guličky, že vrátanie a prázdnu goličku, to znamená mimo tej, toho intervalu, respektíve mimo tej hranice, tu na v obidvoch prípadoch je to inkluzívne. Takže skrátke snaží sa to čo najlepšie korešpondovať s nejakým reálnym svetom. Teraz, ja keby som sem napísal teraz povedzme, že čiarku a dám si sem povedzme takto, že číslo 7, všimnite si, že toto mi nepôjde, lebo mi nesedia tzv. dimenzie. To znamená, že keď už tam doplníte čiarku, tak to sa, tým sa myslí, že toto je obyčajný vektor, obyčajný klasický zoznam. Ale keď budete mať napríklad nejaké matice alebo tabulky, ktoré sú dvojrozmerné, toto prvé bude reprezentovať riadky toto stĺpce. Preto tu čiarka teraz nemá svoje opodstatnenie, takže toto je fuj. Aby ste pochopili, že incorrect number of dimension, to znamená nesprávny počet dimenzií. Teraz, čo by som s tým ale mohol urobiť? Dávajte pozor. Toto je tzv. Pythonovský spôsob, taký ortodoxný R-kovský, to znamená R štýl, je, že zoberiem tie mesiace a teraz v tých našich mesiacoch opäť zvolíme name a preto, som, preto je to väčšinou na skôr, aby ste pochopili, že čo ideme robiť. Napíšete normálne, že funkciu C, to C je skratka z anglického slovo combine nemyslím ako nejaký traktor, akože kombinuj. To znamená, toto je jedna z najzakrnejších funkcií v R-ku na tvorbu vektora. A ja viem tú funkciu použiť nielen na vytvorenie vektora, ale aj na ten výber, na ten slicing. Čiže ja to tu ešte preventívne napíšem po slovensky, že vyberáme data. Niečo jak v, v SQL, keď máte v select, vidíte, keď na to kúšte myško, vidíte combine values into vector or list. Čiže skutočne, funkcia pre kombinovanie hodnot, ktorá vám dá vektor alebo zoznam. Takže dajme tomu, že chceme to isté, čo predtým. Dajte si normálne pekne, že 1, 2, 5. Toto vážený urobiť to isté, čo predtým. Úplne to isté. Takže toto je, že Python way, to prvé, a toto je taký, že Airway. Takže aby ste videli, že keď ste sem prišli z nejakého iného jazyka a náhodou ste sa niečo naučili na tých iných kurzoch, ktoré ste mali alebo vy máte nejaké skúsenosti, tak sú rôzne prístupy k tomu. Tento ten Airway, to znamená Air Language Way, má jednu zaujímavú vec, že toto C je o mnoho ako keby lepšie na tých príslušných vlastností. Keby sme chceli tu napísať, že teda dám čiarku a dám sedmičku, tak toto je už iná káva, pretože ja som povedal, že ideme od 1 po 5 a tu čiarka môže ísť v tej funkcii, to už to nie je problém s dimenziami a vy ste povedali, že vyber mi potom 7 mesiac. Keby ste išli normálne na hulováta, že poviete, vieš čo, ja chcem prvý mesiac, chcem druhý, 3, tre, tretí, potom chcem 7 a povedzme chcem 12. Toto tej funkcii combine môžete urobiť, aj to krásne funguje. Takže ten Python way fajn, funguje všetko dobré, alebo by som to tu musel skladať a vidíte, tá funkcia combine je veľmi mocná. To je jedna z najpodstatnejších funkcií, ktoré by si sa mali naučiť, ak s tým budete pracovať. Pozor, máte to zle. Vy musíte napísať toto to v C, -čku. nie mimo. Pozor, Julia, vždycky v C, -čku. lebo keď ste hrá na tých zátvorkách, tam by čiarka znamenala ďalšia dimenzia. To znamená, my sme teraz v teraz vektore, čiže jeden dimenzionálny priestor, ak máte položky vedľa seba. Čiarka znamená, že idete 2D, hej? že idete riadky a stĺpce. Takže preto vám to nefunguje. Vy máte nie túto čiarku dať, ale tu dovnútra, do tých okrúhlych zátvorek. Preto vám to bohužiaľ nefunguje. Takže pozor na to. Takže ešte raz, tu v tom C, v tej funkcii píšem rozsahy, to znamená jedna dvojbotka, 5, 10 milión, alebo tam cez tú čiarku vypisujem konkrétne pozície, alebo aj kombináciu. No, a teraz nejaké špecialitky, napríklad. Viete čo, môžeme to tu nejako ešte takto ukázať, že čo by sa stalo, keby som tu dal napríklad, že jedna dvojbotka, a nedám sem hodnotu. Možno niektorí si pamätajú, že v Pythone môžeme robiť aj to, že tu napíšeš dvojbodku a on ako keby dokončí a prejde celý ten zoznam. Tu nám bohužiaľ nič také sa nekoná, to znamená, keď napíšeš hranatú zátvorku, tak sa očakáva, že tam napíšeš ten príslušný index. Keď tam necháš len takto hranaté zátvorky, tak to sa eventuálne v skratke použiť dá, ale nedá sa použiť také, že si tu ideš, že ja neviem, by som dal, že dvojbodka a vymyslím si, že tri, tak toto neexistuje. Toto je zase ako ten Pythonovský spôsob. Erko má troška inú architektúru a štruktúru, takže vždy pekne dva indexy ako sa sluší a patrí. Dobre, to aby sme rozumeli, takže aby ste pochopili, že ako sa robí ten slicing, ten, ten výber. Dobre, teraz nás čaká jedna z najpodstatnejších tém a to sú premené objekty, alebo keď chceme, že dátové typy. No, veď sa má nasledovne, ukážem nejaký jednoduchý slajdík. Rko je riešené objektov orientovanie, to znamená všetko vnútri sú tzv. klasy triedy. My začneme tzv. atomickými alebo tzv. ďalej nedeliteľnými typmi a vysvetlíme si, že v R máme ako keby 5 takých základných atomických tried alebo typov objektov. Máme tu charaktery, čo sú v podstate pre nás reťazce stringy. Máme tu číselné typy, numeric, to sú v podstate skratke, floaty, alebo real, alebo double, ak reálne čísla. Máme tu integery, to sú celé čísla. Máme tu typ, nie boolean, ale on sa to odborne nadáva, že logical, to znamená logické. A potom sú tu špecialitky, ako napríklad komplexné čísla, súrové dáta, a množstvo iných takých špecialitiek, tak ja by som teraz prešiel premenné, ako sa používajú a ako pracovať s týmito základnými premennými. To znamená, bavíme sa zatiaľ o skaloroch, to znamená, máš premenu v krabičke, v ktorej je jedna hodnota, jedna a jedna dimenzia. No, pre názvy premenných platí to isté, čo v iných jazykoch začínaš znakom alebo pánom potržníkom pri tých potržníkoch veľmi opatrne, pretože väčšinou sú to systémové interné zabudované objekty vlastnosti, ktoré má Erko. Je to samozrejme case sensitive, takže či napíšeš TMP-STR s veľkým meskom alebo veľké na začiatku, to sú tri rôzne objekty premenné. No a nesmúš tam mať samozrejme logický medzeru, takže vážení, asi poďme na to. Lepšie si to vyskúšať, takže ja to urobím úplne nahovováta. Proste máš premenu a priradiš tam nejakú hodnotu. Ak dáme ctrl-enter, reálne ako keby sa nič nestane viditeľné, lebo tam nie je žiadny print, žiadny ked, žiadny write Keby si do osobitnej uh, riadku napísal a, tak sa ti tá premena, ten obsah, ten objekt zobrazí. Prečo? Lebo to je slabotypový jazyk, to znamená, v slabotypových jazykoch, ak máš príkazový riadok, alebo takéto bunky. Stačí napísať len názov tej premenej a áno, ono ti to vypíše. Tu na budeme hlavne používať zoznam premených. To znamená, po ľavej strane, všimni si to také x, keď matematici píšu, že fx, že funkcia, kedy predpis x o y, tu je, vidíš také, že x, ako keby tam bol ten argument tej funkcie. Toto je prehľad zobrazovať všetkých premených. Čo sme sa dozvedeli? Že ačko je numerík a konkrétne je to double. Toto ti vždy hovorí o tom, aký je to typ, aký je to typ objektu. Dobre, poď si vyskúšať niečo ďalšie. Mimochodom, platí stále, že obidva tieto zápisy sú v poriadku. Dá sa robiť aj jedno, aj druhé. V obidvoch prípadoch to bude tu na double a bude to v skratke numerík. Čiže o čom sa rozprávame? Toto čo vidíme sú príslušné dátové typy. To znamená, my sa rozpráme o tom, že typ je to v skratke double. To znamená, je to pre nás ešte raz reálne číslo. Tak. A potom ešte existuje, že v akom móde to je alebo v akom režime to sa dostaneme k tomu? To znamená, my napríklad rozlišujeme, keď máme celé číslo integer ako typ alebo double, že tam je spoločná krabička, že to je numerik, že sú to čísla. OK, takže ešte raz to zopakujem. Obidva spôsoby v, v tomto našom R-ku sú možné, aj cez rovná sa, aj cez, tento, cez túto krásnu šípku. Táto šípka má tú výhodu, že predstavte si, toto A rovná sa 5 funguje tak, že je to tzv. right sides operator. Tento operátor priradená znamená, že táto peťka bude uložená v Ačku. To isté znamená táto left side šípka, ale ja môžem v Rku potom aj robiť takéto veci, že predstavte si, že by som to napríklad povedzme, že takto otočil. Že to urobím niečo takéto. Poprvé, keď to spustím, prešlo mi to. A ono to má tú výhodu, že keď tu budú nejaké názvy premenných, tak vy, ty vieš robiť takéto proste uh, v kúzla. Že vieš rýchlo povedať, že to pôjde sprava doľava alebo zľava doprava. Toto je obrovská výhoda R. -ka. Dokonca keď si zoberete matematiku, algebru, štatistiku, tak tam máte, že z R do R ja viem, z jedného rozdielňa do druhého, že robíte nejaké transformácie, aproximácie a množstvo iných vecí, hej? Takže toto isté vieš urobiť priamo aj v r funguje teda aj to rovná sa aj tento druhý spôsob. Dobre, čo tu máme ďalšieho? Zoberme si napríklad, spustil som si konzolu, toto na chvíľočku teda zmažeme, respektíve môžeme to zakomentovať. Teraz, ako by som urobil ten integer, celé číslo. Napríklad napíš 5 a daj tam, že L. Keď sa pozrieme, túto bude integer, to L je tzv. suffix, že long pre celé čísla. Takto by si vedel urobiť okrem iného celé číslo. Všimnite si, je to integer a tu na je tiež int. To sú všetko skalári, je tam jedna hodnota. Ďalšia vec, ktorú tu máme, ktorú veľa ľudí pozná, je true false. Podotýkam, true sa píše všetko veľkými písmenami. Lebo to sa tiež vníma ako nejaká konštanta, ako nejaký zabudovaný stav. Pozor, vo väčšine jazykov sa buď píše všetko malé, napríklad Java C Sharp, alebo v Pythone bolo T s veľkým T, podobne ako z Visual Basicu, tu na v R všetko veľkými písmenami. Zajímavosťou je, že vy dokonca viete používať takýto krátky tvar, že keď vidíte T, to ani transformácia, ani transponovanie, ani tabulka, toto je tiež true, to je alias. Rkom má pomerne hodne veľa aliasov, takže umožňuje pracovať s logikou, to znamená logickou premenou. To je tá, ktorá obsahuje buď pravdu, nepravdu. To znamená, vyskúšaj si aj jedno, aj druhé a kľudne si môžeš dať aj F. -ko. Takže buď tam normálne napíšeš na hulváta false, akože nepravda, neplatí, aj viem, nebol PN, nebol v práci, nesúhlasil s obchodnými podmienkami, nebol na kurze alebo hocičo čo iné, tak toto je v podstate spôsob ako na to. Dobre, opäť platí, že môžete používať to rovná sa, môžete používať aj šípku. Ďalšia vec, keďže ste tu aj z akademickej pôdy, možno pracujete s nejakými signálmi, robíte nejaké vektory, fázory, tak máme tu aj komplexné čísla, čiže okrem množných reálnych čísel a okrem celých čísel sú tu samozrejme aj komplexné čísla, pričom vôbec nemusím robiť nejaké importy. Takže keď si dáme G a urobil by som si nejakú, ja neviem, že 10i, podotýkam i nie je, čiže podobne ako matematici používajú i, aj tu na FRQ sa používa i. Takže dostanete krásne, tu je, že cplx, to znamená komplexné číslo. Ja som to komplexné číslo teraz urobil také, že má len imaginárnu zložku bez reálnej, ale samozrejme, vy keď si dáte, a ja neviem, že 10-10i, tak pokojne môže mať okrem tej imaginárnej zložky aj tú samozrejme klasickú reálnu zložku. No a potom posledný pán na holenie, ktorý tu je, ktorý sme tu mali máme tu Adama Šangalu, to sú charakterové dáta, alebo charakter. Takže a viete pracovať aj s, o, s Unicodeom, s UTF takže aj keď tu bude, vymyslím si ten Šangala zo šo, tak je to v poriadku, on sa s tým vie vysporiadať, takže tu bude šo. Potom nejaké špecialitky. Čo sú špecialitky? No, keď vám bude chýbať nejaká hodnota, chýbajúca hodnota je 0. Keďže opäť je to stav, všetko veľký veľké písmena. Ak si urobíte, všimnite si Ječko, je tu že 0. Predstavte si bunku, v ktorej nič nie je, napríklad vek Predstavte si stĺpec v tabulke v databáze, kde je chýbajúca hodnota. To sú chýbajúce hodnoty. Ďalšia vec, ktorú tu máme, sú nedostupné hodnoty. Not available. Už ste sa si stretli možno minimálne vek že chcel si niečo načítať, nedostupné, not available. Bežne je chybový stav pri vyhľadávaní, pri vyhľadávacích funkciách, luka, vertika luka. Takže keď sa pozriete, to káčko je logical. Čo je zaujímavé. Ďalšie vec, keď robíte nejaké strašidelné veci, typu, že vieme, koľko je 0 0? Napíšte mi dočetu, koľko je 0, 0. Koľko bude 0, 0, 0, Čo by ste povedali? 0 sa nedelí, plus, minus, nekonečno, čo to bude? V slušných rodinách také výrazy nepoužívame. Takže, bohužiaľ, nežijeme v úplne slušnom svete, plného slušných ľudí. Poďme sa na to pozrieť. Všimnite si, keď dáte 0, 0, tak sa dozrieme, že to je none, not a number. Mimochodom, ak sa pozriete do nejakej kalkulačky alebo do akýchkoľvek takýchto nástrojov, ktoré používame na výpočet, aj tu keď dáte, že 0 deleno 0, tak všimnite si, tu na dostanete, že výsledok nie je definovaný a to je, na, to je v podstate nad not a number. Možno pre keby som dal Ctrl Shift E, toto je konzola, síce javascriptová, to je trošička nejaký iný jazyk, ale len aby ste pochopili, že tu na tiež, keď sa opýtate, že koľko je 0,0 0 dostanete nan. Tým vám chcem vysvetliť, že to není o tom, že to nehovoríme, že to nepoužijeme. My ako programátori, dátovéci s tým musíme normálne bežne pracovať, lebo niekto napríklad zabudne vybrať príslušné koeficienty, príslušné hodnoty, takže musíme ošetrovať také stavy, aby tam nedopadlo väčšinou toto nan. Takže veľmi často aj overujeme cez funkcie, že is none, je to nan, nie je to nan, je to konečné, nie je to nekonečné. Keby som sa opýtal, koľko je 5 deleno 0, 0 všimnite si, dostanete plus nekonečno. Opäť, neriešime to, že sa 0 nedelí. Neriešime teraz, to je, keby ste mali nejakú limitu, hej, že či idete z alebo z Tu je dôležité, že ono to vráti nejakú hodnotu. Opäť toto isté by takto isto fungovalo aj v JavaScripto inde. Takže máme tu ďalší dôležitý pojem a to je plus a minus nekonečno. Takže pri delení sa bežne môže stať to, že vám vznikne bohužiaľ nekonečno. Je to proste tak. Takže máme tu ďalšiu vec a to je vážený infinitívum alebo v skratke nekonečno. Všimnite si, ono to svieti na červeno a nekonečno je vážený číslo double tak je to implementované aj v JavaScripte, aj v Java, aj vo všetkých možných jazykoch. A prosím vás, nezabudnite, že teda máme tu nielen to plus, ale aj minus nekonečno a hlavne mi prosím vás, nezabudnite na niečo také, čo sme tam ešte mali. Áno, ten nan. Takže keď sa pozriete do toho nanu, aj s tým nanom normálne budete pracovať. Takže v tom zozname takisto bude potom, keď si dáte n nan, aj, aj nekonečno je v architektúre RK riešené ako double. Ale to nie je len špecifikum RK. To majú skoro všetky jazyky tak implementované. No a nezabudnite mi, prosím vás, na to, že keď budete aj mať premenu nejakú O, že keď máte reálne čísla, neviem, 999,99, 999, tak je to desatina bodka. To je double, to je takisto na Amerík. Toto no sú všetky možné typy, objektov dátových typov, ktoré používame. Celkovo tu máme 5 skalárnych dátových typov, čiže numerik, charakter alebo znakové, celočíselné integer, logické a komplexné. A áno, toto 0, n a inf, nám to sú všetko len stále tie isté typy. A aby ste vedeli, že to sú to nejaké špeciálne konštanty pre ten príslušný dátový typ. Dobre, k tomuto dôležité e, funkcie. Vyskúšajte si poprvé Identical. Ak niekedy budete chcieť porovnávať dva nejaké objekty, môžeme si napríklad dať identikal, dajme Ačko a AAčko. Všimnite si, mám tam premenu Ačko a AAčko. Jedna je priradená cez to rovná sa, operátor priradenia, druhú cez šípku left side, a v obidvoch je hodnota 5. Takže keď sa pozrieme, vidíme, výsledok je true. To znamená pravda, ak by som porovnával napríklad Ačko a Bčko, všimnite si false. To znamená, to identical sa nie len, že pozerá na hodnotu, ale aj na typ. Ja sa pýtam, sú tie objekty identické? Nie, nie sú. Aj keď v tomto prípade B je tam Lko, tak toto prvé bolo double, toto druhé je integer. Takže sumarizácia. Keď budete pracovať s číslom 5, 5,0, 5,0, všetko sú to pre nás double numery. To znamená čísla, ktoré sú plávajúce s dvojitou alebo dvojnásobnou presnosťou. No. Keď ich budete porovnávať, či sú identické, tak to je identical. To znamená, aj keď to je slabotypový jazyk, tak neporovnáva len hodnoty, ale aj typy teraz. Dajme tomu, že sa chceš dozvedieť viacej o týchto veciach. True, nul, na a tak ďalej. Prosím vás, napíšte pána otáznika. Napíšete normálne nul a toto je spôsob, ako sa dostaneš k dokumentácii. Aby ste si z tejto časti mali zapamätať len jednu vec, tak si zapamätajte prosím z pána otáznika, lebo zachráne ľudské životy. Vy keď ukazujete myškou na ten 0, tak cez ten hover sa vám niekedy zobrazuje tá dokumentácia, ale keď si chcete rovno pomôcť, že čo si zač, tak zoberete pána otáznika a za tým napíšete príslušný reťazec. To znamená, dozvedeli sme sa, že to je nul objekt v R-dokumentácii popis. Nul reprezentuje null objekty, potýkam nul, není nula, hej? Nul je, že to je prázdna chýbajúca hodnota. Zároveň sme sa naučili, že sú tu dve zabudované užitočné funkcie na asociáciu alias a ísť, či to je nul. Toto sú dve základné validačné informačné funkcie, ktoré sa v RQ používajú na overovanie. Je to nul? Nie je to 0. Niečo podobné má aj Excel. Je to pár, nie je to párne. je to číslo, nie je to číslo. Takže keby som si zobral túto krásnu zabudovanú IS a zoberieme napríklad 0, takto sa potom overuje, či je alebo nie je to nul. Takže keby som si zobral napríklad toto ječko a pýtam sa, či to je alebo nie je, dozvedel som sa, že to je. Toto identical mi vrátilo, že to není identické, tak toto zakomentujeme, aby vás to neplietlo. Čiže pýtal som sa, je ječko 0, no vidíte, je. Dobre, je očko 0, no nie, nie je. Toto bude dôležité hlavne pre zajtra, že keď budeme programovať typu podmienky cez IFI, nejaké cykly a tak ďalej. To isté. Uh, môžeme si to zakomentovať. Viac by ťa zaujímalo, že no a kedy, alebo ako vzniká napríklad to nedostupný. Zase dáš pána otáznika, napíšeš ANA, dozvieš sa, že to je nad available, to znamená chýbajúce hodnoty, nedostupné, a tiež zistíš, ako to overíš, cez is.na. Takže toto, čo vidíme, sú krásne zabudované, či už časti dokumentácie, a to isté si potom pozrite, ja neviem, not a neviem, na number. Vidíte, finite, infinitive and non-number, to celá spoločná kategória. Cez is.finite zistíš, či je to konečno, alebo konečné číslo, cis is infinite, či je to nekonečno, a cez is nan či to je alebo nie je nan. Keby som aj teraz napísal, že otáznik inf, tak vidíte, dozviem sa zase to isté, čo predtým. Dobre, toto, čo ste videli, bola ešte raz časť pre príslušné dátové typy. Potýkam, všetko to boli skalary. Aby sme boli v tomto múdrejší, Naučíme sa formátovať tieto naše výstupy a naučíme sa pracovať s týmto na ľavej strane, to znamená s týmto variable výver, cez dve užitočné veci a to je type of a class. Poďte prosím vás nižšie. Máme tam čas, ktorá sa volá, že formátovanie typy a triedy. Ja už som tu pre vás pristával tzv. zoznam ukončovacích sekvencií, ktoré najčastejšie budete potrebovať, keď budete chcieť niečo naformátovať. Ich je viacej, ale to sú také základné. Dajme napríklad ket. Dajme matičku. A teraz, keď chceš vedieť napríklad to Ačko, Bčko, akého je typu, tak tá funkcia sa volá, že type of. Type of. Dáš okrúhlu zátvorku, dáš Ačko, pýtaš sa, Ačko je akého typu. No to je double toto je veľmi mocná, zabudovaná, krásna funkcia, ktorú môžete používať na to, aby ste zistili, aký je to storage mode, aký je to objekt. Inak toto isté je presne v JavaScripte, takisto sa volá. Kto bol na kurze Python, tak tam sme mali funkciu type. Toto to sa type typov, presne ako v JavaScripte. Že akého je to typu, by to bolo po slovensky. Dobre, takže to je prvá vecička. A môžeme si tu nadáť, ja neviem, nejaký pomocný výpis, že tu sa učíme teda type of. Áno, čiže typ triedy. Typ triedy. Ja som použil také pre zjednúšenie, že to je typ objektu, čo platí aj typ triedy. Typ premennej. Tu je všetko objektov orientované na konci dňa, všetko triedy a objekty. Dobre, môžete sa pýtať ďalej, že keď dáme cat, a opýtam sa, čo sme tam mali Ačko, Bčko, Cčko, bolo čo napríklad. Výborne. Cčko sme ani nemali. Dobre. Napríklad víte, že Dčko je true. Tak sa pýtam type of D. Čo si zač? Všimnite si, dozvedel som sa, že to je logical. Je to na sebe celé nalepené. Nelúbi sa mi to. Takže keď to chcete naformátovať, platí, že v tom kete môžete dať šiarku a tu nás sa učíme, že do toho reťazca, ak dáte lomitko T, lomitko N, dve lomitka, toto sú ukončovacie sekvencie. Lomitko N robí odriadkovanie. Lomitko T, to je tabulátor. Medzery, hej. Dve lomítka je, že to vyrobí lomítko. A keďže dvojitá úvodzovka a je jednoduchá, sa používa pre charakter data, a chcete niekedy napísať dvojitú úvodzovku, jednoduchú, tak to sa používa na toto lomítko. Preto sa tomu nadáva, že escapeovanie. Takže vyskúšajte si lomítko T, lomítko N, aby ste vedeli a začali odriadkovávať. Takže takýmto zápisom sme teda zistili, že Ačko ako premenná, tento objekt, je double, D je logická premenná. Prosím vás, toto isté spravíte a opýtate sa cez klas, že, že aká je to trieda, aká je to, aký je to object class. Opýtate sa úplne to isté. Dozviete sa, že to prvé je trieda numeric a to D je logikou. No to sú všetko krásne zabudované funkcie, ktorá vás, ktoré vám pomôžu na to, aby vám povedali, že čo je to za typ objektu, za typ triedy. Lomitko, T je tabulátor, aj to tu hore potom máte napísané, áno? Som vám to pripravil, to je tabulátor, odriadkovanie. Um, tu na, opäť keď chcete, tak si môžete nejaký pomocný výpis, že tu sa učíme klas, by ste rozumeli tomu. Tu na, keby som chcel, tak tých lomitok N si môžete dať viacej, aby to nebolo nalepené. Lomitko N môže byť na začiatku aj na konci, kde chcete, ale pozor, keď tu napíšete medzeru, tak aj o tú medzeru sa vám to posunie. Takže veľmi, veľmi opatrne. Dobre. Takže to, čo vám chcem naznačiť, uh, mali sme tam aj nejaký integer. Aj ten integer chcem, aby sme videli. Integer bol, kde celé číslo. Bčko. Dobre. Tak opýtajte sa ešte cez tento type of na toto B a cez klas sa opýtajte na B. -čko. Dozvieme sa, že typ triedy, typ objektu je to integer a klasa je to tiež integer. V prezentácii odo mňa potom nájdete niečo takéto, to znamená, ako to vyzerá s type of a s tzv. Módom alebo Storage Módom. A dá sa aj používať funkcia Mode. Takže sú ako keby tri také základné funkcie, s ktorými sa štandardne stretnete. Type, of class, Mode, eventuálne Storage Mode, ak potrebujete kontrolovať, aký je to typ, s ktorým aktuálne pracujete. Dobre. Ešte možno taká jedna kuleha. Už aj teraz radšej to poviem, že keby som si teraz toto celé type of skopíroval a tu na by som na tú funkciu a napísal takto, že str akože string. Tu na urobím to isté. Tak, aby sme rozumeli. No, čo som to tu vyparatil? No, ide o to, že predstavte si, že vy by ste chceli pracovať s nejakými konverziami, s nejakou štruktúrou. Toto STR, to veľa ľudí na začiatku mýli, toto je štruktúra, to není string. Takže keď niekedy ujte STR a povedali si, že ja, to je v Python string, nie. Toto veľa ľudí v skratke míli, víte, Compactly Display Structure of Arbitrary Air Object. Všimnite si, ono to aj inak naformátovalo. Takže keď niekedy uvidíte toto, že STR, tak to je tzv. kompaktný, tzv. pack režim, to znamená, on sa snaží urobiť zkrátke čo najmenej nejakých tých odsadení, tých lomítok a tak ďalej. Preto to vyzerá takto tak divne. Takže pozor, STR, toto čo tu vidíte, je structure, to není string. To len ma napadlo na margo toho, čo teraz robíme. A ešte si vyskúšajte aspoň jednu ukončovaciu sekvenciu. Predstavte si, že pracujete so súbormi, čo budeme čo skoro mať. Načítate nejaký CSV súbor, nejaký Excelovský súbor, IBM, SPSS, SAS a tak ďalej. Urobte následovnú vec. Aby sme nevyšli z cviku, zoberte Write Lines. Tu by som začal písať nejakú cestu a môžeme si vyskúšať, ako je to s nejakými zase odsadeniami. Takže vyskúšajte si následovnú vec. Napríklad tu by som mal mená, tu si lomítko T, priezviska. A tu by som mali ja neviem, e-maily. Keď to takto nechám, že napíšete lomítko T, všimnite si, budú tu odsadenia. Čiže to lomítko T robí odsadenia. Ano? To znamená, tu na vzkratke, keď chceš, tak môžeš používať takisto tie escape sekvencie. Dávajte si pozor na to, že keď budete mať nejakú cestu k súboru a chcete ju vypísať, napríklad budete mať C a na C budete mať, ja neviem, nejakú, nejaké súbory, ktoré budeme, napríklad načítavať. Ty, keď tam napíšeš v skratke len jedno spätné lomitko, dostaneš poprvé chybu. Keby si tam napríklad napísal, že cesta je lomitko temp, zle, ono to urobí lomitko T, ono to urobí automaticky tabulátor. Všimnite si, čo sa stane. Všimnite si, tu robil ten tabulátor a ukázal to MP a to môže byť úplný priečný, napríklad to môže byť employee. Pozor, tu na to budete musieť urobiť zdvoj zdvojenie. Takže tu by som mal napríklad nejaké, neviem, data alebo hocičo. Čiže takto by ste to zdvojovali. Keď budete mať cestu k súboru, tak sa tam dáva dvakrát to lomítko. Opäť to není vymysel, RK to má skoro každý programovací skriptovací jazyk tak. Čiže cesty k súboru Úplne bežné, ak tam je nejaký čúser, je tam reťazec, musia tam byť dve. Na toto si prosím vás dávajte pozor, je to veľmi dôležité. Toto sú ukončovacie sekvencie. Ak sa ich naučíte, viete ich použiť v akomkoľvek jazyku. Takže je to potom relatívne jednoduché. Dobre.